Kde končí zdravé národovedstvo a začína nebezpečný nacionalizmus? Kto je ešte vlastenec a kto už extrémista? Ako veľmi je Slovensko rozdelené a kto polarizáciu spoločnosti živí? Diskutovať o tom budú. Politikom rozdelená spoločnosť vyhovuje. Majú levý podiel na polarizácii spoločnosti. Je to pre nich sebanaplňujúce sa proroctvo. Dvíha varovný ukazovák politický analytik Jan Baránek. Dobrý večer, vítajte. Dobrý večer. Ja by som to nechcel zužovať na Slovenskú národnú stranu. Nie, ale tak teraz sa rozprávame o Slovenskej národnej strane. Pôjdeme postupne. Teraz je takáto téma. O tom sa rozprávame. Tak na to, ak by ste... Ja sa nerad vyjadrujem k strane, ktoré som ani nezakladal, ani som nebol v nej členom. Je to najstaršia strana na Slovensku, to treba objektívne povedať. Ak teda bereme tú kontinuitu, ku ktorej sa zakladajúci členovia tejto Slovenskej národnej strany prihlásili. Ale čo sa tej komunikácie týka, vy ste sa na to pýtali, hej, na komunikáciu a posolstva Slovenskej národnej strany. Ja dlhodobo vyčítam komunikáciu najvyšších predstaviteľov Slovenskej národnej strany. Či to bol už Slota, alebo je to Danko. Bohužiaľ tam v ich retorických schopnostiach veľkú úlohu zohrával etanol, hej. A to ako potom aj odzrkadľuje vnímanie tej strany. Viete, lebo to nie je... Pán Baránek, no ale tými vyjadreniami bojovali za národné hodnoty. Pán moderátor, za národné hodnoty sa nebojuje etanolom. Povedzme ľuďom, že to je alkohol. Ja som zámerne nepoužil to slovo, chcel som taký eufemizmus použiť, hej. Etylalkohol teda, keď mám byť presný. Za národné hodnoty sa nebojuje tým, práve národné hodnoty sa tým degradujú a vidíme to aj v dielach našich klasikov, Štúrovcov, ktorí to veľmi kritizovali, hej, aj to nadmerné užívanie alkoholu slovenským pospolitým ľudom, takzvaným, ktorí veľkú kritiku vznášali aj voči tejto vlastnosti. A rozhodne nie je produktívne, aby sa zrovna táto črta slovenského národa, ktorú Štúrovci kritizovali, prenašala na najvyšších predstaviteľov tej najstaršej strany, ktorá sa hlási k tomu odkazu. A toto mne nesmierne prekáža. Viete, ja nepotrebujem predsedu strany, ktorý sa ide vymočiť z terasy. A fotia ho pritom a nepotrebujem predsedu národnej strany, ktorý nabúra do semaforu, lebo mu ten semafor skočí do cesty, utečie odtiaľ a po 13 hodinách ide fúkať s tým, že nič nenafúkal. No to je diskreditácia národnej politiky aj všetkých pronárodných strán, ktorí sa k tej podobným myšlienkam hlásia. Lebo potom oni nás dávajú do jedného vreca. No ale ja nechcem byť vo vreci s takýmito ľuďmi. By som, pán Lenč, k tomu dodal, vy používate slovo nacionalizmus, ale skúsme sa baviť o vlastenectve. Lebo nacionalizmus je už vyššie to negatívne poschodie toho vlastenectva, kde sa vymedzujete negatívne, ak ste to vypovedali, kde sa vymedzujete negatívne voči ja neviem, Maďarom, voči karpatským Nemcom a tak ďalej a tak ďalej. Ale aj ten Maďar, žijúci na Slovensku, môže byť vlastenec. Aj ten karpatský Nemec, žijúci na Slovensku, môže byť vlastenec. My sa bavíme, a chceme upokojiť túto spoločnosť, my sa nebavíme o nacionalizme, ale poďme sa baviť o vlastenectve, lebo pojem vlastenectvo zahŕňa potom celé to spektrum obyvateľov Slovenska všetkých národností. Slovo nacionalizmus v druhej svetovej vojne získalo negatívne konotácie, preto radšej používam vlastenectvo alebo národovectvo, lebo to slovo nacionalizmus s tým spojením národ to už získalo veľmi negatívne konotácie. To máte pravdu, nacionalizmus niekedy bol to, čo ste povedali. Ale dnes je asi lepšie používať národovec alebo vlastenectvo. Dobre, tak samozrejme. V časoch, kedy zaujmete, musí tam byť krv, sex, a drogy a dobré správy, upokojujúce alebo správy. aspoň spomínaný alkohol, hej. Hej, dnes nikoho v podstate nezaujímajú. Hej, to, čo sme videli, ale zase na druhej strane musím povedať, nie je to nič, čo by sa nedialo inde na svete. Zase netreba demonizovať. Je to vždy nejaká emócia. Ja neviem, Fico tam trhá nejaké papiere. Jediná výnimka tam je Igor Matovič, ktorý naozaj mne osobne subjektívne nepripadá celkom v poriadku. On tak vybočuje z toho štandardu tej nespokojnosti a tej emočnej prepiatosti tých ostatných politikov. Ďalšia vec, ale čo je veľmi dôležitá,
My sa pozeráme na spektrum politikov, ktorých sme si zvolili na základe najhoršieho volebného zákona v Európe. A to netreba na to zabúdať. My máme jeden volebný obvod a pán moderátor, volebné kandidátky sa robia tak, a ja som to na vlastné oči x-krát videl, nebudem tie strany menovať, niektoré už ani neexistujú, ako si predseda s podpredsedom sadli a napísali kandidátku 150. A dobre viete, že vtedy ešte ani kružkovania nebolo. Že do parlamentu sa potom dostávali podľa poradia. A to bola, v podstate vytvorili zdeformovanú meritokraciu. Rozumiem, čo tým chcete povedať, ale neodchádzajme veľmi. Chápem, že súvisí s tým, čo hovoríte. Priamo aby sme ostali pri tej téme. S kvalitou ľudí, ktorí sa dostávajú do politiky. Lebo takto sa do politiky dostane aj mentálne, totálne znevýhodnený jedinec, ktorý nedosahuje ani priemerné IQ Slováka. A potom to tak vyzerá. My musíme zmeniť volebný systém. Ten parlament nebude lepší ako o 3 rády, ale predstavte si, že by sme mali väčšinový volebný systém, poviem druhý extrém, kde každý v Národnej rade musel prejsť súťažou vo svojom volebnom obvode. A ja viem dobre o jeho nevýhodách. Ja hovorím len príklad. My preceňujeme homo sapiens. My máme veľmi tenký civilizačný náter. A ja vám poviem x príkladov. Zoberte si Rwandu, zoberte si Sarajevo. V obliehanom Sarajeve, čo sa dialo, medzi ľuďmi. V Rwande, čo sa dialo, tam zahynulo 800 000 až milión Tutsiov, kde médiá, konkrétne rádio Miles, vyzývali na vraždenie Hutuvov. Takže ten civilizačný nátier je veľmi tenký. A ja vám teraz poviem príklady. Konkrétne zoberieme teraz vás. Dobre? Ježišmaria. Dobre, ale pod tou tragédiou, čo sa vám stala, ja som našiel tak nechutné komentáre, napríklad karma je zdarma. Hej? Dobre, poďme ďalej. To, čo som si zapamätal. Poďme pod správou o atentáte na Fica. Škoda, že ho netrafil do hlavy. Teraz Charlie Kirk. Oni sa tešili. Ja som videl improvizovaný hrob, kde tí šialenci, tí woke šialenci tancovali a spievali oslavné piesne. Viete, toto je v nás. Oni, tí politici, oni sú z nás predsa. Oni sú presne takí istí, akí sme my. A potom sa čudujete, že niekto volí takého politika? Však on volí svoj obraz. On volí svojho skoro avatára. Tak čo sa čudujeme, že volíme takých politikov? Ale na politikoch je, aby tú politickú scénu kultivovali, aby napomínali svojich voličov. Že ale kultivujú ju? No a však práve, že ju nekultivujú. To sa práve nedeje. A nie je to, že im to vyhovuje? Čo myslíte? Tým politikom. Áno, tým politikom. Oni sa zaciklili, viete, oni sa zaciklili do podobne, jak sa dnes zaciklili Spojené štáty versus Rusko. Oni sa takisto zaciklili, že nie sú schopní spraviť kompromis. Lebo ja vám poviem, ja tvrdím 2 plus 2 sú 4. On tvrdí, že 2 plus 2 sú 6. Nemôžeme spraviť kompromis, že 2 plus 2 sú 5. My sme dnes v takej situácii. Jedna strana, aj druhá strana. Ja by som na margo vás dvoch si dovolil tak argumentovať. Ja začnem Johnom Fitzgeraldom Kennedym, jeho inauguračným prejavom. Keď povedal, že najhorúcejšie mesto v pekle je vyhradené tým, ktorí počas morálnej krízy boli ticho. Vychádzal z Danteho. Hej? Necitoval, ale interpretoval Danteho, božskú komédiu. Pani prezidentka v čase najhlbšej morálnej krízy na Slovensku, počas covidu, keď nás tu označovali za psov štekajúcich za plotom a za dezolátov, bola ticho. Opice. To neznamená, že ona keď nenadávala, že bola slušná. Viete, aj ticho dokáže byť niekedy poburujúce a veľmi, veľmi neslušné. Lebo podľa vás bolo v poriadku, že si ľudia strhávali rúška, nerešpektovali pravidlá? Ideme sa baviť o covide, pán Klus. Lebo pani prezidentka asi zdieľala taký názor, že to v poriadku nebolo. Podľa mňa to bolo, pán Klus, v poriadku. Ja si to napríklad nemyslím. Ale to ste vy. Vidíte. Ja vám váš názor. Za mňa, pán Klus, si dajte aj jutové vrece od kávy na hlavu. Mne to je jedno. Ja som to rúško skrátka nechcel. A som presne taký istý občan, rovnocenný ako vy. Ale to ja nespochybňujem. Akurát ale keď ma nazval Matovič som štekajúcim za plotom. To nebol Matovič. Alebo kto to bol? Naď? To je jedno, člen vlády. Hej? Ústavný činiteľ. Najvyššia ústavná činiteľka bola ticho. Namiesto toho, aby explicitne a intenzívne zasiahla
a povedala, že toto je ďaleko za čiarou a že si neželá vo svojej vláde takéto vyjadrovanie. Dobre, Čiže mala reagovať podľa vás, pardon, ak môžem... Mala reagovať a mala tomu, kto tieto slova... Ako mala reagovať na to, keď ju napríklad súčasní vládni poslanci označovali veľmi nevyberanými spôsobmi na margo teda toho, že má údajne nejakú americkú... Tam mal zase reagovať niekto iný. A mal tých vládnych dnes poslancov upratať takisto. Jak mala ona upratať Naďa a Matoviča. Kto to mal byť podľa vás? No ja som vtedy vo vláde nebol, ja som to nemohol byť. Dobre, pani, stačilo. Ani v opozícii. Dobre, keď si dáte časovú koreláciu od Lisabonskej zmluvy s nárastom toho, čo vy hovoríte, tam to uvidíte jasne. Čím viac sa centralizujeme, alebo bruselizujeme, alebo federalizujeme, povedzte si to, nazvite si to, ako chcete, tým viac v štátoch vyvstávajú isté skupiny, ktoré to vlastenstvo, nazvime to nacionalizmus, viac a viac pertraktujú. Hej? Lebo, pozrite, ja osobne samozrejme nechcem mať federálnu Európsku úniu. Nakoniec, čo ja mám spoločnú históriu, akú s Belgičanmi, alebo s Fínmi. A s Portugalcami. Alebo s Portugalcami, hej? Nič. Ja chcem mať spoločnú históriu s Rakúšanmi, s Maďarmi, s Poliakmi, do istej miery s Rusínmi a s týmito. To berem. Ale ten hlúpy tlak, nezmyselný tlak Bruselu na tú centralizáciu. Homogenizáciu. To je glajšaltizácia, podľa mňa. Dnes už dokonca aj v obranej politike, lebo na to zlyháva, tak to vyvoláva tieto trendy. Lebo v veľkej časti obyvateľstva v tých krajinách, a videli sme to v Londýne, kde podľa našich médií bolo 110 000 protestujúcich, podľa organizátorov 3 milióny, podľa reálnych odhadov, ja som čítal americké konzervatívne servery, tam bolo okolo 2,5 milióna ľudí. Takže to není záležitosť jednotlivcov, alebo AfD, alebo tých pravých Švédov, alebo ja neviem čo. To sú masové záležitosti. Že tí poprvé čelia imigrácii, tí ľudia. A pozrite si, čo povedal Trump v OSN. Európa ide do pekla a tí ľudia si to uvedomujú, že Európa ide do pekla. Európa ide do pekla neriadenou imigráciou a zeleným údelom. Dobre, vráťme sa ale naspäť. A toto všetko sú veci, prepáčte, ktoré pozbudzujú aj tých menej, by som povedal, aktívnych k tomu, aby sa aktivizovali a aby za tú svoju krajinu, za ten svoj štát, za ten svoj národ začali sa nahlas prejavovať. Ale tá moja otázka znela, chceli ste mi na ňu odpovedať, ale mám pocit, že som nedostal tú odpoveď. A to bola tá, že tí, ktorí majú tie prehnané názory, hej, že to je taká to prehnané vlastenectvo, že či ich môžeme považovať za extrémistov. Nie. Takto, práve že preto som to takto dobre, ja spravím takú lineárnu závislosť. Hej. Čím extrémistickejšie sú požiadavky Bruselu, tým extrémistickejšie sa vám javí to národovectvo alebo ten nacionalizmus na druhej strane. To je lineárna závislosť. Som Slovák a žijem v Európe. Aký som ja, preboha, Európan? Čo to tu vymýšľate za neologizmy? Aký som ja Európan? Ja som Slovák. Vy ste úplne popreli logistiku toho procesu. Vy ste vymysleli virtuálnu logistiku. Ale nepovedz. Tak oni boli zvolení tu. Áno, na Slovensku, presne tak. Do Európskeho parlamentu. A rozhodujú Nie z milosti Bruselu sú tam z rozhodnutia slovenských občanov. Tak mi to tu nedávajte ako plus Bruselu. A ešte zareagujem na vás dvoch. Nenevajte sa na tú nezávislosť, ktorú máme. Poďme, tak mi vysvetlite, ako je možné, že fínsky prezident nám začne prikazovať, že nesmieme brať energie z Ruska. Ako to je možné? Tak nazveme tvrdší slovník vymedzovanie sa voči Bruselu. Hej? Takže niekto to nazve extrémistický slovník, niekomu sa to zdá ešte málo. To ako každý iný. Ale ja som takisto, dnes som v podstate, by ma nazvali takisto euroskeptik alebo bruseloskeptik, to už je jedno. Lebo to, čo sa začína diať, je šialené. Hej? A to sme ešte nehovorili o Green Deale teraz. Pán Lenže, môžem sa vás niečo opýtať? Stále používate, nie len vy, krajná pravica sem, krajná pravica tam. Kto je krajná ľavica? Komunisti. A o nich nejak veľmi málo hovoríme. Stále hovoríme o krajnej pravici, ale to, čo sa dnes deje v USA, to všetko robí krajná ľavica a to, ako si z našich slovníkov vypadáva. Ja len, aby sme to vyvažovali, lebo krajná pravica je pomaly nadávka do smrdutého vraždiaceho fašistu.
Ale to, čo robí krajná ľavica v Spojených štátoch, to ako si, o tom sa nediskutuje v Európe ani na Slovensku. Musím reagovať aj na pána Klusa. Nehnevajte sa k tej slobode. Akú nám Brusel nastoje tú slobodu. Prosím vás, ja som mal napríklad, keď poviem o sebe, ja som mal do istého okamihu 50 000 sledovateľov na YouTube. Z hodiny na hodinu som ich mal 40 000 a tak ďalej, a tak ďalej. A mažú mi príspevky, blokujú mi príspevky len za to, že tam dávam konzervatívne názory. Aká je to? To je presne to, pán Klus, čo vy ste tu namávol rukou nad Vanceom a Trumpom. Keď si zavolal Trump šéfa Mety a povedal mu, prečo Meta blokuje konzervatívne názory. Dobre, zareagujte. Prosím stručne, lebo už pôjdeme na divácké otázky. Ja len o tomto hovorím, nehnevajte sa. Tie názory musia byť rovnocenné. Lebo keď si tam vycapím duhovú vlajku a budem adorovať LGBT a woke, tak mi tie videnia a to všetko mi budú pridávať. Dobre. Ako náhle poviem kresťanský konzervatívny názor, tak som neostrakizovaný, minimálne som marginalizovaný. Asi žijeme na iných miestach na planete. Vy žijete v inom svete ako Evidentne ja. Áno. Viete? Evidentne áno, pretože ja mám práve, že... Vy nejste konzervatívny kresťan, ale buďte konzervatívnym kresťanom a vyskúšajte si to. Dobre. Vy máte pocit, že proti vám idú sociálne siete v súčasnosti. Ale tak, keď mi mážu príspevky, pán Baránek, keď mi pred mojimi očami mi z 50 000 klesne na 40 000 odberateľov, čo to je? Tam nejde ani o to číslo, ide o to, jak sú efektívni. Tak. A v tom jednom volebnom obvode ich efektivita je veľmi, veľmi minimálna. No dobre, ale pani to asi myslela v súvislosti s konsolidáciou, výdavky na platy, no ale to my nevieme v polovici náhrady. Volebného obvodia teraz obdobia nejakým spôsobom meniť. A keď už meniť počet poslancov v parlamente, tak už to treba prepojiť na zmenu volebného systému. Nechoďme už do debaty. Tá horná komora by musela prebrať kompetencie prezidenta, ktoré má. Samozrejme. A my máme ale priamo voleného prezidenta. Aj Česká republika. A má sa... Ale je to spor. Viete, je to priamo volený prezident by mal práve že mať posilnenejšie, lebo je priamo volený. A o tom sa vieme rozprávať. Ale v Českej republike máme priamo voleného prezidenta a funguje tam Senát a funguje dobre. A funguje dobre. Ale to je len taký ako... Hlavne pokiaľ ide o legislatívny proces. Vzhľadom na to, že ho volia všetci občania, by priamo volený prezident logicky mal mať silnejšie kompetencie, ako majú slovenský prezident a český prezident. Keď už ste načali túto jednu... Krátko, ak by ste mohli. Určite by som obmedzil pasívne volebné právo. Hej. To je právo byť volený. Tam by som dal ako nejaké kritériá. Aké? Prosím? Aké? Napríklad gramotnosť. Hej. Máme negramotných. Máme negramotných starostov a pritom starosta na rozdiel od Českej republiky na Slovensku je štatutár. Hej. Takže určite by som také niečo dal. Takže no nechcem si zase brať veľa času, môžem hovoriť ďalej, ale... Bola by to dobrá akademická diskusia. Áno. Ja som za vystúpenie z EÚ, ale nie späť ku komunizmu. S vami súhlasil pán Lenč, keby sa tá EÚ zreformovala. Ak je to vôbec možné.